Takže vás opäť všetkých zdravím. Rýchlo idem teraz hodnotiť 5. deň. Bolo to zase ťažký deň. Ako som spomínal, dneska malo byť zase horúco, trošku chladnejšie ako včera. Takže sa teplota zmenila asi o 1 stupeň, takže miesto 36 bolo 35. Takže bolo to náročné, myslím, že pre všetkých. Našťastie trošku sa začalo skôr ochladzovať ako včera. Až možno, že okolo 4. začalo sa mierne ochladzovať. Mierne myslím tak, že ochladilo sa možno z 35 na 32, 31, 30. Teraz večer bolo ešte stále veľmi, veľmi teplo. Ja som sa snažil bežať tak nejako to netlačiť, aby som ušetril čo najviac síl na večer. Takže som vedel, že bude to určite náročné. A tá horúčava proste vyťahne z vás toľko energie, že vám nakoniec neostáva nič, aby ste proste to dokončili ten deň. A našťastie sa mi to teda podarilo, že som to udržal až do konca, bežal som to spomaly. Ani neviem, koľko som nakoniec spravil, či 115, 114 alebo 116 kôl. Bežal som teda až do polnoci, ale cítil som sa teda lepšie ako včera. Nebol som taký uvarený ako včera. No, myslím si, že všetci mali ako ťažšie dni. Vasu ten tiež, aj ako včera, tiež išiel trošku pomalšie, veľa viacej chodil, neprebiehal nás tak často ako zvykol. Puškár ten tiež veľkú časť dňa prechodil, po obede hlavne mal proste krízu a nešlo mu to. Grahak, ja mám pocit, že ten akýkoľvek počasie stále beží rovnako, stále ide svojím tempom. A nespomaluje, nezastavuje, neviem koľko spravil, ale určite mal asi veľmi dobré mile. Atmavír, ten stále išiel rovnomerne, išiel veľmi dobre, vralo, že to mal ťažké, večer vralo, že sa mu zdalo, že bolo príliš vlhko, príliš veľká vlhkosť, takže išiel opatrne, skončil niekedy pred okolo 3/4 na 11, spravil nejakých 110 kôl. Chopin, ten išiel tiež takým rovnomerným tempom, tiež išiel spravil možno okolo 110, 112 kôl. Myslím, že trošku lepšie ako včera. Sarvagata tiež ešte chodí stále tým pomalším tempom, podobne čaká, kým sa trošku to ochladí. Baladeu, to som mal pocit, že tomu tá teplota vôbec nevadí, vravo, že proti včerajšku sa cíti ako znovuzrodený, aj keď všetci tam sa trápili. Pri 35 stupňoch, tak on si tam bežal svoje, nakoniec spravil 110 kôl, okolo 4 na 12, čo je ako super. Arpan, ten mi pripadalo, že mal po obede problémy, pretože sa tam ako celkom vliekol, len kráčal, ale večer zase proste to napálil a robil tam neskutočne rýchle okruhy. Anand Lahari, myslím si, že išiel lepšie ako včera, vyzeral trošku lepšie ako včera. Nebol taký uvarný, ale tiež kráčal väčšiu ako po obede alebo k večeru, pretože už mal toho tiež plné zuby. Stutišil, neviem, pripadal mi lepšie ako včera. Neviem, koľko spravil, ale išiel myslím, že celkom dobre. Pradip, jak som s ním rozprával, je to skôr taká energetická vec, to, čo som mal s tým kolenom. Raz, že sa už cíti trošku lepšie, hej, že viac menej bol taký stuhnutý celý a všetko, aj to kolono mal proste také stuhnuté, nepohyblivé. Dneska už trošku pobehoval. Takže to je rýchle prebehnutie celého dňa, čo sa dneska dialo. Bolo to náročné, tie horúce dni človeka tak vyčerpajú, aj teraz proste celé telo mi horí. Musím sa nejakým spôsobom dať dokopy na zajtra, na ďalší deň. Našťastie zajtra sa má už trošku ochladiť, dosť možno, že bude aj pršať, ale nemusí to byť výhoda, keď bude vysoká vlhkosť, tak sa môžeme tiež zase celkom vytrápiť. Nikdy nevieme, čo nás čaká, ale tak to patrí k tomuto závodu. Väčšinou to je o tom, že tá teplota je nevyspytateľná a neviete odhadnúť, nejakým spôsobom bude na vás vplývať. Dobre, takže páseň na dneska. Táto bola napísaná šličným mojom 29. júla 2007. The human in me loves to live. The divine in me lives to live. To love. Takže preklad je: ľudské vo mne miluje život. Božské vo mne žije, aby milovalo.
Takže ďakujem, že ste si to pozreli, že ste to vydržali. Ďakujem, že nám držíte palce a teším sa zase zajtra, že vám niečo poviem, ako to dopadlo včera. Takže ešte raz ďaká a uvidíme sa zajtra.